Vážení priatelia, na deň presne, pred 10 rokmi, ste mohli tu vidieť prvý vianočný program. Za tých 10 rokov sa vystriedalo veľmi veľa ľudí, či už v hľadisku, alebo na javisku. Všetci sa snažili dať zo seba to najväčšie. Všetkým im za ich prácu ďakujem. Ale bez jednoho človeka by ten vianočný program rozhodne nebol. Ani jeden. A ja chcem poďakovať Janke Červenianovej za to, čo vždy odvádza. Ďakujem. Keď sme ovce pásli v jednej doline, znenadala anielovia, kričia na nás valaškovia, poďme do Betlehema. A keď sme tam prišli a tam panenka, pestuje dieťatko ako anielka. My mu dary darujeme a všetko obetujeme, čo ktorý máme. A keď sme mu dary obetovali, potom sme sa Ježiškovi klaňali, aby nám hriechy odpustil a nás do neba pripustil, naše dušičky.